Takto môžete vidieť vchod. A takto to pokračuje. Celé to je bunker. Vysoké to môže byť asi 1,80 m, 1,90 m. Tak tam som mal pocit, že bolo nejakých 10-15 stupňov. Vonku je 30, takže výrazný rozdiel. Čaute priatelia, vítajte späť na mojom kanáli. Dnes som sa pre vás rozhodol natočiť nitrianske opustené kasárne, ktoré sa nachádzajú presnejšie pod Soborom. Je to voľne dostupné, čiže kedykoľvek budete chcieť, môžete sa sem prísť pozrieť. Je to tu dosť v devastačnom stave, je to dosť porozbijané. Je to naozaj na vlastné riziko, čiže bol by som veľmi opatrný. A poďte sa na to so mnou pozrieť, nezabudnite dať odoberanie pre viac videí do budúcna a poďte ma sledovať ďalej. Ideme sa pozrieť na to, ako to tu vyzerá a čo ma tu dnes prekvapí. Tu máme archeologický ústav Nitra, veliteľská budova. Priatelia, takže toto bola voľakedy veliteľská budova. Takisto postavená v rokoch 1882-1884. Čiže tu bol v histórii niekedy veliteľ, ktorý velil všetkým naokolo. Vyzerá to takto. Zvonku to je zatrasené, čiže dovnútra sa dá dostať jedine takýmto okienkom, ale toto vyzerá znútra, taká predsienka, taká chodbička, ktorá je uzatvorená. Ideme sa pozrieť z boku. Okna vyzerajú byť v celkom dobrom stave, to znamená, že sú nie ani rozbité. Ešte tu je rozbité akurát jedno okno, ale tam sú znútra v mreže. Čiže môžeme len takto nakúknuť, že ako to tam vyzerá. Máme elektrické zariadenia, ktoré samozrejme je nefunkčné, staré, už by neprešlo ani cez revíziu. Teraz sa dostávam k tejto vedľajšej budove. Vôbec neviem, čo to je za budovu. Čiže toto je jedna budova. Tam je tá veliteľská budova vedľa a ešte na druhej strane za ňou je ďalšia takáto istá budova. Tak tá strecha vyzerá byť nová, čiže oni kompletne sa snažili rekonštruovať tieto základne tým spôsobom, že aj riny sú nové, takisto tuto je hromozvod nový a takisto aj strecha ako taká je tiež nová. Dostal som sa zozadu tej budovy a zistil som, že to je pavilón, čiže toto bude pavilón 1 a pravdepodobne tam sa nachádza tá veliteľská a toto bude pavilón 2, predpokladám. A tento pavilón 1 vyzerá ešte takto z boku, z druhej strany. Ja som ho v podstate celý obišiel. Všade sú v mreže, okná sú neporozbijané, takže tam sa aj nedostanem. Pouzatvárané dvere, uvidíme, do ktoré budovy sa bude dať dostať, aby som aspoň niečo mohol zaznamenať. Toto je hlavný vchod do toho pavilónu číslo 1, označený ako 006. Môžeme vyskúšať, či je otvorený. Vyzerá to tu celkom schátrane. Zatvorené. Ale ako si môžete všimnúť, strecha je kompletne urobená. Kdežto ten pavilón číslo 2, strechu má ešte pôvodnú, čiže plechovú. Idem sa ďalej pozrieť, uvidím, čo nájdem.
Našiel som zatiaľ pavilóny, veliteľskú základňu, alebo teda veliteľskú budovu. A uvidíme, čo ešte nájdem ďalej. Som tu prvýkrát, v živote som tu nebol. Je to otvorené, voľne prístupné, čiže kedykoľvek sa sem budete chcieť ísť pozrieť. Brána je otvorená. Archeológia, výskumný ústav. Tuto nemáme žiadne označenie, čo to je za budovu. Vyzerá to jak nejaká klasická bytovka. Schátraná, stará, ktorá je úplne nepoužívaná. Viac menej jedno okno plastové. A nie, okna vyzerajú by všetky vymenené plastové. Mreže sú pôvodného charakteru. A toto vidím, že sú mreže. A nie sú tu dvere, takže... Ale aj tak sa tam nedá dostať, lebo je tu zámok. A môžeme sa pozrieť aspoň takto na pozrieť. Priatelia, aktuálne som našiel takéto staré schodíky oproti tej budove. Neuveriteľné, koľko rokov tu tie schodíky musia byť. Aj s týmito lavičkami, ešte pôvodné. Tu som našiel nejaký archeopark Nitra. Garanty projektu mesta Nitra. Rímskokatolícka cirkev. Biskupstvo Nitra, archeologický ústav Slovenskej akadémie vied. Základný kameň položený v roku 2015. Celku zaujímavé. Tam je nejaká zrekonštruovaná budova tohto areálu, týchto kasární. Úprimne vôbec neviem, čo z toho urobili. Je to pod ochránkou táto budova, takže nechcem tam moc liesť. Keďže je už zrekonštruovaná, tak nechcem nejakým spôsobom riskovať a aby som sa tu nemusel s niekým dohadovať, že tam natáčam. Aktuálne sa vraciam k najbližšej budove, kde som bol, cez tie schodíky a idem sa pozrieť ešte, čo tu nájdem. Kultúra, šport, zaujímavá činnosť, sociálne zabezpečenie, plagát. Sú ešte hodnosti. Nové hodnostné označenie v ozbrojených silách Slovenská republika. Major, kapitán, nadporučík. Priatelia, nachádzam sa akurát v tom spodnom areáli, hneď pri vchode nitrianskych kasární. A hneď na začiatku máme takúto mapku. Týmto smerom som bol ako prvým, čiže tu som bol hore. Toto je tá veliteľská budova. Toto sú tie pavilón 1 a pavilón 2. Tuto koláreň som v podstate, kolkáreň, pardon, som tam nevidel, je možné, že je zarastená. Tieto budovy sú nejakým spôsobom už teraz zrekonštruované, čiže už fungujú. Tieto budovy som nakameroval, jednu túto a jednu túto. To sú tie bytovkové budovy a teraz sa nachádzam túto, kde idem natočiť v podstate tento spodný areál. Som zvedavý, čo tu je. Tu vidím, že je nemocnica, ďalšia nemocnica a nemocnica číslo 3. Že takto vyzerá zvonka budova číslo 1, ktorá je označovaná ako za nemocnicu. Umerne vysoké stropy, ešte som tu v živote nebol. Stena celá rozbitá, celá popukaná. Ďalšia miestnosť, samé oblečenie, samé handry. Všetko zdevastované viac menej. Stávam sa do ďalšej miestnosti. Celé to tu je opustené viac menej.
Stará skriňa rozbitá. Tu sú už okna po nejakým spôsobom povylamované. Staré vecka, ktoré sú nepoužívané. Priateľe, akurát sa nachádzam pri južnom pavilóne nemocnice číslo 2, ktorá je tiež takáto mini. Číslo 3, pardon. Teraz som si všimol, že nemocnice majú označenie. To som si nevšimol. Tak pri budove číslo 2, ale nemocnica číslo 3. A sú to také malé nemocnice, čo ma celkom prekvapuje. Čiže sú to nejaké asi sály pravdepodobne. A toto si môžete prečítať. Objekt postavený začiatkom 90. rokov 19. storočia. Ale tiež v takomto stave zdevastovanom. Celé rozbité. Aj po vchodu mám normálne voľný prístup. Ale celé to tu je zničené. Čiže takýmto spôsobom to nejako chátra. Ale keď tu slúžili ozbrojené sily. Môžete vidieť, v akom stave to je celá tá stena. Celé to puká. Ty kokso. Môj názor, priateľia, na tento areál zatiaľ, poviem pravdu, vyzerá to dosť v takom stave, že si myslím, že toto by najlepšie bolo zrovna celé zo zemou a nejakým spôsobom tu postaviť novú základňu, alebo teda nejakým spôsobom to rozšíriť, ale táto časť kasárny nitrianských je vo veľmi zlom stave. Čiže ja osobne si myslím, že to vôbec nie je na nejakú rekonštrukciu alebo používanie. Že je pekne vidieť aj za mnou, že do akého stavu sa to dostáva, však to je vidieť. Je tu aj taká obrovská budova, vyzerá to by akoby hlavná, nemocničná. A som zvedavý, či bude otvorená. Lebo nachádzam tu aj rôzne takéto, neviem, či to bude vidieť, rôzne ležadla, alebo ako som to povedal, postele. Čiže pravdepodobne tu prespávajú aj nejakí ľudia alebo bezdomovci. Tak ideme sa na to pozrieť ďalej. Nemocnica je označená číslo, teda budova je označená aj číslom 1 ako nemocnica číslo 1. Takže toto je prvá a hlavná budova. A rozmýšľam, že idem týmto schodiskom a pozrieme sa na to, že čo tam je. Kokso, celé rozbité. Pokiaľ bude potreba svetlo, tak zapnem samozrejme. To je hlavné schodisko. Ty kokso. Tak toto som si nepredstavoval vôbec, že to takto bude vyzerať. Dosť veľká budova. Že to je jedna strana, to je tá hlavná predná budova. Toto to už dobre dlhé roky neslúžilo. Stará rozbitá skriňa, rozvodná káble už chýbajú. Vchádzam do nejakej miestnosti, kde to je totálne zdevastované. Je staré umývadlá, všetko rozbité od vandalov. Vecka. To je tiež nejaká malá miestnosť. Vôbec netuším, čo to bolo, kedy mohlo byť. Ešte staré vývody z radiátora. Samozrejme grafity. Staré rozbité okno. Poškriabané. Zdemolované. A tieto dvere sú fascinujúce.
to bola kedy vyzeralo, aj nejaké staré väznici. Alebo na nejaké staré psychiatrii. Nachádzam sa na hlavnej chodbe. Čo sa týka tejto hlavnej budovy, je v najhoršom stave. Je všetko porozbijané. Zdevastované. Ty kokso. A toto vyzerá vo veľmi zlom stave. Ešte starý stôl, taký rohový. Čiže viem si predstaviť, že tu sedeli nejakí vojaci, alebo teda nejaký nemocničný. Vojenský teda, záchranári. Čiže priatelia, môžete vidieť, sú tu aj nejaké kresby od vandalov. Dostávam sa pomaly do miestnosti ďalšej, ktorá je tiež rozbitá, ale totálne že rozbitá. Je tu hrozný smrad. Fuj, priatelia, do niektorých miestností sa nedá ani ísť, taký smrad neuveriteľný. Fuj. Tu je vecko. Ukážem ho len takto z diaľky, lebo nemám odvahu tam ísť úprimne. Odtiaľ tiež je hrozný puch. Záber cez okno. Priatelia, budem chodiť asi na tieto objekty, niektoré s plynovou maskou doslova. Ideme pomaly po chodbe a uvidíme, aké miestnosti sú tu. Ale ako môžete vidieť, všetko je zdevastované, takisto aj okna, všetky rozbité na kompletku. Čiže táto hlavná budova si prešla svojim utrpením. Strop sa rozpadá, strop je podopretý, aby nepadol. Nebezpečné, takže idem von, ale aj podo mnou sa tá podlaha nejako kýve. Takže úprimne nebudem riskovať. To je ešte stará rozhodná skriňa, tá je celá vybrakovaná. Elektrika tu už nejaké tie roky nefunguje určite. Takisto veľmi, veľmi, veľmi podobná, až by som povedal, taká istá miestnosť, že sa dostávam do stredu budovy, čiže tu je to schodisko, kadiaľ sme prišli. A tuto ešte vidím, že nejaká podlaha je zachovaná. Pomerne taká miestnosť ešte v dobrom stave, by som povedal. Sa dostávam do miestnosti, ktorá je prechodná s ďalšou miestnosťou. Ešte staré obklady, vešiaky. Čiže toto mohlo slúžiť ako nejaká kancelária, nejaká šatňa možno. Dostávam sa do poslednej časti prvého poschodia. Takisto zničená miestnosť. Štuku roky a roky musí pôsobiť. Ja nechcem ani vedieť, akí ľudia sa tu stretávajú. Či už to budú nejakí feťaci alebo bezdomovci. A tu sa dostávame do zaujímavej miestnosti, ktorá je taká potmavšia síce, ale celá stena je takto z dreva. Ale tiež prázdna miestnosť, veľmi podobné ako u všetkých ostatných miestností, čiže zdevastované. Ďalšie vecko. Toto už necítim našťastie taký puch ani nič. Čiže môžem vám to takto ukázať. Umývadlo rozbité. Vecka nejakým spôsobom zničené. Čo sa týka týchto miestností na prvom poschodí, veľmi sa to podobá. Čiže veľmi, veľmi podobné miestnosti. A jedno krídlo a druhé krídlo sú totožné, čiže takisto aj tu je vecko, aj tam je vecko a miestnosti sú rovnaké, dokonca aj tie oblúky, aj stropy sú rovnaké. Priatelia, prvé poschodie mám prejdené. Myslel som si, že to bude trošku väčšie, zaujímavejšie. Je to tu plné odpadu, bordelu, čiže nejakým spôsobom to tu je zničené. Čiže nepovedal by som, že by to bolo niečo naozaj zaujímavé. Kto vie, koľko rokov to takto chátra už. A kto vie, koľko dní a mesiacov, alebo koľko rokov to je takto otvorené, lebo keby to je nejakým spôsobom zatvorené, oplotené a strážené, tak to tu nevyzerá v takomto stave.
Je to tu kompletne porozbijané. A idem teraz dolu, do pivnici. Nie do pivnici. Idem na prízemie sa pozrieť. Tiež by to mohlo byť niečo podobné. Podobné rozloženie miestnosti. Tak uvidíme, som zvedavý. Až na to, že tu sa nachádza aj ten vchod. Také veľké. Pozrite sa na tie stropy, aké to má zvláštne stropy. Jak nejaký historický kaštieľ. Veľmi podobný. Veľmi podobná architektúra. Stará skriňa rozhodová samozrejme. Čiže hlavný vchod. A takto to vyzerá. Cez chodbu a dovnútra. Ty kokso. Všetko je to pôvodné. Nič zrekonštruované čiže. Dosť chátrajúce. Ďalšia miestnosť. Že miestnosti sú pomerne identické s miestnosťami, ktoré sú hore a takisto sa to podobá aj tými stropmi. Pozrite sa na to, aká veľká miestnosť. Čiže voľa, kedy to mohla byť nejaká sála alebo niečo. Neviem úprimne pomenovať, ešte staré skrine sú tu. Samé lampy, ktoré sú popadané, čiže bude to tu nahromadené nejakým spôsobom, alebo to popadalo zo stropu, neviem. Ale dosť v zlom stave. A tu sa dostávam do bočných dverí. Stadiaľ sme vliezli dovnútra tejto miestnosti. Stará skriňa rozvodová. Nič nové, s tým sa stretávam veľmi často. A toto sú samozrejme vecka, ktoré sú úplne zničené. Zdevastované. Starý boiler. Pozrite sa na ten strop, jak to všetko padá. Tá farba, jak plúska. Tu sa dostávam pod schodiskovú časť. Ďalšie bočné dvere z jednej strany a bočné dvere z druhej strany. No a tu sa dostávame do nejaké pivnici, do ktorých nechodím. To je moja zásada. Pod schodiskom môžeme aj takúto komórku vidieť. A ideme sa pozrieť ešte na tú druhú stranu, to druhé krídlo, ktoré si myslím ja osobne, priateľia, že bude veľmi, veľmi podobné, čiže nebude tam nič nového. Takýmto spôsobom vedia ľudia zdevastovať a nejakým spôsobom to takto ničiť. Čiže úprimne nemám slov. A tu sa nachádzame v miestnosti, ktorá je podobná tej druhej na druhej strane a je v takejto veľkosti. Priatelia, aktuálne som to celé prešiel, čo sa týka nemocničnej budovy hlavnej číslo 1. Prízemie prvé poschodie, je to dosť v hroznom stave, ako ste mohli vidieť aj na videu. Odporúčam na vlastné riziko, naozaj takisto aj na vlastnú zodpovednosť, na vlastnú odvahu. Prešli sme nemocničnú budovu číslo 1 a číslo 2, ktoré sú tiež v takom stave, že to by najlepšie bolo zrovnať zo zemou, zatvoriť. A horný areál sme prešli, tam boli prevažne všetky budovy zatvorené, tam sme sa nedostali, čiže asi toľko k nitrianským
opusteným základňam vojenským a keď chcete, môžete sa prísť pozrieť, je to úplne otvorené pre verejnosť, ale ako hovorím, na vlastnú zodpovednosť. Čiže a vôbec by som sa nečudoval, keby tu niekoho stretnete, lebo v nemocničnej budove číslo 1, v tej malej, keď som bol, tak som tam stretol bezdomovca, ktorý nejakým pomalým krokom išiel preč. Asi sa zlákol, neviem, ale treba dávať pozor na takéto priestory samozrejme. No a ako by som to zhodnotil, čo sa týka tohto areálu, týchto budov a celkovo tejto vojenskej základne pod Zoborom opustené, tak by som to automaticky dal zatvoriť a kompletne buď by som to dal nejakým spôsobom zbúrať a vystavať tu nové základne alebo nejaké prospešné veci alebo prospešné budovy, možno nejaký park, nejaké ihrisko a nemyslím si, že toto už volá, kedy sa obnoví. Není to ani v takom stave, aby sa to obnovilo. Uvidíme. Možno s tým niekto pohne, možno nie. Priatelia, ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber pre ďalšie videá a vidíme sa na ďalšej budove, respektíve na ďalšom objekte, ktorý zdokumentujeme spolu a sám som zvedavý, čo bude ďalej. Čaute. Thank you.